podľa čase je tu ďalší diel série Code Combat s Yetim, pretože sa blíži tohtoročná hodina kódu. Máme tu pripravený svet menom Škretkovia a Slava. Tento prvý level som už preložil do slovenčiny. Meno je Prvý most. Je čas na zastavenie sa mestečku na doplnenie zásob na ďalšiu cestu. Nie je to vôbec ďaleko. For the win! Dáme jazyk Python. Použijeme topánky. Bez nich to nepôjde. A ideme hrať. Cieľ. Poď ku mostu, to je bod 3. Na ceste do mesta ťa čaká prekročenie mosta. Na pojí hrdinu použij príkaz, metódu. Máme hrdina, bodka. Tak sa oddeluje od objektu jeho metóda. A tá metóda má aj nejaký parameter, argument. X je značka, číslo miesta, kam chceš ísť. Ak tam dáme jednotku, tak chceme ísť na bod 1. A tam dáme dvojku, chceme ísť na dvojku. A tam dáme trojku, chceme ísť na trojku. Máme aj taký diamant. Ten diamant nám určuje, kam sa máme dostať. Máme sa dostať na trojku. Ak chceme, môžeme navštíviť aj miesta 1, miesta 2, ale nie je to nutné, môžeme ísť hneď na trojku. Tu je nejaký meč, ten meč by sme mohli získať. Toto je hrdina, tvoj hrdina, ktorého kontroluješ pomocou kódu. Your goal is the point 3. This way you get to the bridge. Môžeme sa dostať na most 3. You can use these methods. Currently you need only one method, move 2. Máme k dispozícii iba jedinú metódu. Type your code on the right. No need to change the predefined code. Let's press the run button to see what happens. Tam bola chyba, to musím opraviť. Keď sa začnem spustiť. Chieshin. Sme na mieste 1, kde je ohnisko. Môžeme navštíviť aj miesto 2. Takže metóda move to, dvojka. Môžeme si to vyskúšať. Máme tu meč. No, my sa máme dostať na trojku. Takže dáme takto. Objekt a jeho metóda. To, čo má urobiť. Zelené, celé splnené, úspech. Chieshin. Novesti. Klikneme na tlačidlo hotovo. Tým sa nám otvorí ďalší level. Získavame skúsenosti, diamanty, aj kožený opasok sme získali. Čaká nás potom ďalší svet, to ešte nepredložil. Cesta k starému mestu.